Ľudia, tak som si pre vás pripravil moje hranie tanky online. Mojúce som si už dlho hral, a som si dlho aj nahral. Sice som trošku aj, nie že noob, ale aj zbraňami som noob, ale killmi a skillmi akože som dobrý. Ideme na mapu Noise, to je moja obľúbená, alebo to je moja obľúbená mapa, lebo tam sa najlepšie chytajú goldboxy a dneska som tu s kameramanom Davidom a ako vidíte, že taký som trošku noob. No akože pozrieme si moju garáž proste. Ako vidíte, že mám parkouristickú farbu, lebo parkourujem na tankoch online. A je to docela dobre. Robím možno nejaký skill. Dobre. Mám tu M1 Firebird, si dá M1, Smoky, M1, Freeze, M0, všetko je už M0. Ako je to na taký level ešte docela fajn. A ideme sa vrátiť naspäť a ideme hrať. Ale ten tu, neviem čo na neho povedať, je ako fakt. Lebo má tlač. A teraz mám nejaký skill na plajku. Čo? To čo bolo? Joj bože, to mi tak zavadzajú. Né. Dobre. Už nebudem radšej tu akože improvizovať, ale radšej už idem skočiť a urobiť ten skill normálne. Bum. A ne, zle som skočil. Zabite ma vy. No. Jakí frajeri. Všetko majú M2. Ale oni vyhrávajú o jedno. A už len 5 sekúnd do konca. Skrát mám ten skill dať, bože. No teraz taký fail do riti. Toto není normálne. A teraz budem červený, jak nasval. Ale idem po vlajku, no alebo budem ten skin. Dobre. Nechaj ma. Však, čo ma tlačíte preč? No čo ma tlačia? Nechápem to, ľudia. Ježiši, nechajte ma, lebo urobím taký skill na... Si bože. Toto nie je normálne. Goldbox! Chyť ho! David, čo na to povieš? Že je goldbox? Nechaj ma ty buzík. Goldbox. Nechápem, jak to teraz... No, neverím, ale toto je goldbox. Ľudia, toto musím chytiť. A kde je torčka? Vidím torčku. Tu je to hore. Vidím ju. Chyť goldbox. Chytím. Ale skúsim sa aspoň... Ne, čo ty, zmrde jeden. Ne, nezabíjaj ma. Nezabíjajte ma. Ne, prosím. Toto musím chytiť. Ne, on to chytí. No a si bože, a to je ako hacker jeden sprostý. To čo malo byť? To jak si ho ľahko chytil. Toto není normálne. Toto je fakt, že... Nie. No ako... Ježiši, ako si to mohol chytiť? Bože, už... Ako prečo na mňa skočil? Mohol som ho mať, kebyže nebolo jeho. Videl si to, David? Áno. Troška si tu počkáme. Pokým príde, vážení ľudia. Naraz príde, vážení ľudia. Príde za... No, troška si musíme počkať. My tu počkáme. Dobre, ľudia, už ide. som tu, lebo... Dobre. A tu bola torčka, ľudia. A no. Nebudem radšej nič hovoriť. A tento Tunde, čo tu robí? Ne, debil sprostý. Ja idem. Ja idem dole. Ja robím skill. Takto. Tak sa to robí. Tuner je ten debilný. Toto není možné. Toto čo malo byť? No a tento čo tu robí? Ten bože, ten so silou.
Ty kokso. A máme dve ešte. Máme 3 twincy, M toto a to vyzerá ako M toto. M toto, M to. A toto čo M0 tu chodí? Akože aj ja mám M0, ale takto to není. A tu je sila moja. Čo? To debilný mostík. Prečo? To je No debil. toto. No, ešte si do mňa trafte. No prečo by nie? No, ty kokso. No a prečo by nie? No a čo by? Joj. No, toto je slina. A toto není fakt. No, ešte tu má zabiť. No, zabij ma. Zabij ma. Na. Či bože, toto bolo. To čo malo byť? Toto. No, ty kokos, toto není možné. Toto, no bere nám lajku a na čo nám bere lajku, keď aj tak ju nechytia, prehrávame 1-0 a gold, chcem, aby bol gold už konečne. Lebo ten gold predošli, ani som teraz nevedel, že kde je. Ale ten tu čo tu robí? To guľomet. A, si bože, no si pán, ľudia, toto nie je normálne. Ľudia ani ma zabijú teraz, uvidíte, uvidíte. Jenom to. No si bože, toto, no ľudia. Tanky hrám preto, lebo je to dobré, ale niekedy sa naštvem aj ich a vypnem hru a je to. Ale ľudia, dneska tu bude let's play ako let's play. Ale toto bude normálne. Keby tu bol goldbox rovno pri mne, tak by som sa potešil. Že by admin tu dodal. No. Minulý admin tu uzavrel servery. Neviem prečo, ale uzavrel. Čo? Čo ja som si myslel, že to chytím? No toto, ešte raz ma trafíš ty. Toto ale katastrofa. Toto hore je fakt, že toto nie je normálne. To je pravda. No ci bože, všetko si berú. A prečo mi niekde nechajú, keď vidia, že... Ci bože, ak ma tlačí, mám mu dať ban? Ty kokos. Ešte raz ma zatlačí, no tak mu dám ban. Normálne. Ten tu teraz chytá za to, čo urobil. Bum. Toto, čo? Ako viem, že má aj minútky, takže to mu obraní. Ale toto... Viete čo, ľudia, ja si dávam do garážu a si dám niečo iné. A teraz ste ma fakt nastrali. To musí byť pravda. Toto je teraz fakt, že toto, pozerajte, čo tu dám. Toto tu dám. A je to... Akože Railgun vyzerá, že je to M0, ale je to M1, lebo som si to vylepšil úplne. A mám ešte tracevu. A ten tu čo? No, som si myslel, že to je nepriateľ. Jež mi odľahlo normálne. Zabij ho ty. Dobre, guľomet. Ale nezabíjaj ma, ja si chcem ísť po vlajku len. Čo? A ten tu čo si dovoluje smraďoch? Čo? Ja som si myslel, že to je smraďoch. Ale pri ňom bol nejaký kamarát. Toto nie je možné. Toto fakt, že... O, to má už série, bože. Jak mi odľahlo, že ma išiel trafiť. No toto nie je možné. Čo? Jak do mňa? No toto, M2 má sílu, ty kokso. A ten tu debil čo po mne strieľa? Má dovolené? A ten už Asi, preháňa. hej. No a ten tu čo tu? Bere vlajku, keď aj tak sa mu to nepodarí. Či? No a to raz ho zabijem. No, ako som si myslel. Taký malý zabil takého veľkého, že sa nehambí. O 3 levely je väčší a sám, že si sa... No! The nodness! Toto nie je možné. Toto fakt není možné. Ale počkajte, pustím nejakú hudbu, musí byť nejaká emócia. No a pustím nejakú dobrú. Napríklad ja už poznám. Harry Potter, pomôž mi s tým. Harry Potter, pomôž mi s tým. Dobre ľudia, tak toto ma už fakt sedí. Harry Potter ma ešte ja nasral. Toto nie je normálne. Nie, že by mi pomohol s tým debilným svojím Expecto Patrona. No toto, jak som ho skillil, videli ste to, jaký som dal skill na ňo.
A teraz si pekne zoberiem vlajku, aby ma nikto nezabíjal. Vidíte, A to ako je to pravda. pekne ide? A ten tu čo tu robí? Ten tu ani sa neopováži ma streliť. Ty kokso, toto... Toto nie je asi pravda. Idem zobrať vlajku a zrazu mi tu ten... Nechcem povedať na ňo nič, ale mi fakt zobral vlajku. Toto fakt už mohlo byť moje. Dobre. Takto. No si bože, no toto nemám rád. Toto skap. No pekne si ho dorazil, Charlie. A teraz ma zabijú. No a čo? Prečo by nie? No ten tu guľometník, čo tu akože chce hľadať? Čo tu hľada? No ty kokos, jaký frajer. Ty pána, jak tam mi to blokujú. Kebyže nie ich dvoch, no tak mám kaptúru tú flag a mám nejakú misiu splnenú. Ako mám misiu, že mám jednu vlajku zobrať. Ale to nie je mi ťažké, ľudia. Nie je to veľmi ľahké a ty si nezoberieš žiadnu obranu. Toto je No ty máš šťastie. Ty Thunder 1, tu máš. No doraz To jaký hacker? No videli ste to? Jak si skočil takto dole? No ale fakt. Toto nie je normálne. Ten tu, čo tu píše lol kill? Dobre. Hráme normálne. Ježiši, ne, Pitbull, ježiš no. Čo tu jak ma odhodil? Toto tu máš za to. A toto tu máš za to, že utekam do rti. Ani ti veľmi neodobral. Veľmi ne? Že mi zobral celé HP. Mám 0 HP. Aha. Len hraná je po mne. No ty kokso, jaký frajer, jak sa tešia z toho, že ma zabili. Wow, oni ma zabili. Toto je taká sranda, že až to boli. A teraz pozerajte, čo s nimi urobím. Teraz pozerajte. Možno teraz dám taký skill menší. Čo? Skoro. Ďakujem. Ne. To je noob. To akože neviem ani pretlačiť, to je noob. Ty si noob. To akože fakt. Tuto má byť, tu vidíte? No, tamto všetkých. Pozerajte, ako sa tu killia všetci. Jakí zabíjaci. Dobre, ale ja idem hore. A teraz ma fakt nasrali. Teraz použijem nejaké svoje skilly. Ale tieto skilly budú killy. Ne. Toto, dobre, ľudia. Ide moja kombinácia, ktorú ja mám rád veľmi. Dáme toto a je to. A parkour. Dobre, práve som sa respawnul, to je dobre. A ideme. Mám aj istý dujem ale nechcem ju veľmi, lebo je to akože noob zbraň, ako je to dobrá na život a toto vám to prida kry, ale toto, no pekne vidieť, double kill som dal, približ to tu, double kill som dal, ukáž to sem, ja to tam priblížim, double kill, René Tank 154, René Tank, double kill som dal, peknú ránu som im to dal. Ako toto sa mi veľmi páči, no to tá kombinácia, ale toto čo to robí? Toto je debil, čistý. Dobre, a teraz takýchto vystraším, aby išli preč. No toto, guľomet ma tu zabíja. Teraz čo? Teraz čo? Idem tady to. Ne, ty aj sa, ty kokso, on sa opovážil. A zabil som ho. Tých tu dvoch som zabil double kill. Že sa opovážuje. Dobre ľudia, ja končím. Tak s tankami. A dovidenia, vidíme sa v ďalšom kole.